Jeden deň ako sa práve začína. Môžem do toho prdnúť, že aké ja mám V tejto časti sa pozrieme poriadne na autá, ktoré jazdia po našich cestách. Zmeriame emisie a zistíme, čo je potrebné spraviť pred technickou kontrolou vozidla. Nech sa páči, kontrolné jeden deň ako sa práve začína. Ahoj, ja som Michal. Ahoj, ja som Jana. Janka, čau. Kde som, čo som? Čo ma dnes čaká? Vítam ťa v Liptovskom Mikuláši na stanici technickej kontroly a čaká ťa práca technika technickej a emisnej kontroly. Budem si môcť reálne vyskúšať nejaké vozidlo, ktoré môžem otestovať? Samozrejme, mám pre teba pripravené vozidlo, oblečenie, môžeme ísť na to. OK, čiže dneska budeme veľce prísny technik a som zvedavý, že či to auto, máme také skúšobné vozidlo pripravené a som zvedavý, dnes budem extrémne prísny. Ďakujem veľmi pekne, idem sa obliec a ideme na to. Ahoj, ja som Mišo. Ja som tiež Mišo Čičima. Ó, to je veľmi jednoduché meno a veľmi pekné meno. Čo mám, už si prijal nejaké auto pre mňa? Máme jednu rapidečku. Máme rapidečku. Už som ťa pekne prihlásil do systému, aby si si ho vedel prevziať. Tak. Papiere si mi pripravil? Všetko je nachystané, už mám autu. Autičko je pred... Čaká pred linkou. Čaká, tak som to chcel, nevedel som si to, jak sa to volá, je to linka. Čiže čaká pred linkou, ideme ju skontrolovať. Ideme na to. My ako stanica technickej kontroly sme súčasťou spoločenstva majiteľov a technikov. K nám na technickú emisnú kontrolu sa dá objednať tromi spôsobmi, buď cez objednávkový formulár, ktorý je na webe, telefonicky alebo osobným, prísť osobne. Mám tu škodovečku, rapidečka, ročník 2014, čiže to je 8-ročná autíčko. No. Čo sa kontroluje najskôr? Ja viem, že sa najskôr, keď ja idem s mojím autom, tak ideme najskôr na emisnú. Musíme skontrolovať v prvom rade identifikátory na vozidle. Čiže VIN číslo, štítok výrobný, počíme kilometre, počítadlo kilometrov. Aj toto? Musíme, či nebolo manipulované, či nebol nejaký zásah do kilometrov. Aha. Ideme VIN číslo skontrolovať? Nie, tam. Počkaj, tam má nejaký papierik. To nemôžeme brať. Tam to nie? Do úvahy sa bere iba VIN číslo, ktoré je vyrazené alebo vytepané na karosérii. Sedí. Máme, že sme ho odfotiť, aby nám to sedelo, ak to nahrá do systému. Dobre. Teraz musíme skontrolovať výrobný štítok na vozidle. Takisto skontroluj výrobné číslo. Výrobné číslo je toto? Áno. Sedí? Áno. Môžeš skontrolovať ešte typové schválenie, či typové sedí? Schválenie E11 2007 46. Dobre. Pre informáciu máš kód motora. CBZA, áno. Tu máš váhy, odpoď si počítadlo kilometrov, to ti podržím. Aha. Skontroluj, či nesvieti ani nejaké kontrolky. Vieš čo, vyzerá, že... Nesvieti nič. Pripoj si konektor. Po diagnostika. Áno. To inak sa dá načipovať, ale to si vedel cez diagnostiku? Dá, ale cez túto konkrétne nie. VIN čísla, kilometre sme pofotili. Čo nasleduje teraz? Musíme spraviť vizuálnu kontrolu vozidla. Čiže... Či je pekné? Či je pekné, môžeme tiež. Áno. Takže tu máme štvorvalec, tézy, prepĺňaný motor. Dobre. Okay, čiže musíme skontrolovať elektroinštaláciu v motore. Vizuálna kontrola elektroinštalácie znamená, že či tuto nie sú niekde porušené káble, hej. Kontrolovať, či sa baterka nehýbe, kontakty, či nemôže dojsť k úskratu. Aha, to takto musím kontrolovať. Či niekde nie je nejaký kábel mimo zväzku, ktorý by sa mohol napríklad zachytiť o výfuk, o nejaké teplé časti prepáliť, alebo o vrtulu. O vrtulu. Treba dať dole nálepky v prvom kroku. Áno, tie. Ešte sa lepia nálepky stále? Už sa od minulého roku, od 7. mesiaca nelepia. Chvála Bohu. Bolo to náročné, ale zvládol som to. Ďalej treba skontrolovať palivové výčko, či je tesné, keďže sa jedná o benzínový motor. Tak sa jedná a benzín je prchavý, áno, takže... aby boli zachytávané výpary z nádrže, takže musí byť tesné výčko. Čiže kým ty nahraješ vozidlo, ja môžem vyskúšať čo? Môžeš vyskúšať tlakovú skúšku výfuku, či je výfuk tesný. To sa jak robí? Stačí, keď pripcháš výfuk a budeš cítiť tlak na ruku, hej, že tlak na ruku, neuniká, hej, rukou. Tlak neuniká. Nič iné do toho. To budeš aj počuť, že tlak neuniká niekde pod autom, že není niekde diera vo výfuku, dade pri motore alebo dade pod autom. Dobre, tak poďte so mnou počúvať, či nebudete počuť niekde niečo. Á, je tam tlak. Môžem pichnúť sondu do dierky? Môžeš pichnúť sondu výfuku. Celú? Áno. To sa tam zmestí? Celá vo vnútri, áno. A dá sa do toho aj prdnúť? Ešte raz? Môžem do toho prdnúť, že aké ja mám výfuky? No, asi by ti to nezmeralo reálne hodnoty. Tak, čiže vizuálna kontrola mil, to je čo?
kontrolka zlyhania alebo poruch na motore, ktorá svieti na prístrojovke. Svietila tam nejaká chyba? To nesvietilo. Tak zaškrtni, nesvieti. Nesvieti. Teraz počkáme, čo vyťahne z počítača. Čú, tu normálne všetky údaje načítalo, pozri sa. No, tu máš. Zadané VIN číslo, ktoré sme zadali my pri príjme vozidla. Jasné. Tu je VINko, ktoré ti vyčítalo. Áno. Tu nám máme readiness kódy, toto sú moduly, ktoré sú v aute osadené, 0,1 to je binárny kód a tento druhý sú v podstate nejaké závady, ak bol mazaný, alebo nejak, to, keď je nulový, je tu fajka, takže tak je to v poriadku, áno. Že není tam ani v tom systéme toho auta, nie je žiadna chyba. Nebude žiadne závady. Jasne. Super, ideme ďalej. Tak, teraz je teplota a otáčky kontrola, teplotu máme dobrú, môžeme ísť ďalej. A teraz tvoja úloha bude 20 sekúnd trvá meranie. Udržať sa tu na monitore v rozsahu otáčok 2,5 až 3000. Strašne citlivý je ten plyn, počkaj. Juhu! Teraz musíme počkať, nech sa stabilizujú otáčky na motore. A budeme... A potom auto si samo zmeria voľno, tak budeme len čakať. Prebiehame ranie. Prebiehame ranie, odratáva 10 sekúnd. A dobre to kolí sa tie otáčky hore dole. Takže aj na voľnobehu, čiže emisná kontrola by bola tam v poriadku. Test máme ukončené. Čiže môžeš odopnúť OBD. Dávam ďalej? Nie, odopnúť OBD. A vybrať sondu z výfuku. A vlastne máme ešte sondu vo výfuku. Vložím. Čiže emisnú sme týmto ukončili. Áno, ešte nie. Treba odfotiť záverečnou fotkou, ukončiť emisnú kontrolu. Auto načítané a my ideme na... technickú kontrolu. Technickú kontrolu. Pred technickou kontrolou odporúčam každému si skontrolovať základné veci, čo si vie hocikto skontrolovať. Či sú to všetky svetlá musia svietiť, ktoré sú na vozidle, stierače si vie skontrolovať, vie si skontrolovať, či mu idú otvárať dvere, okná, či mu ide klaxon a podobné veci, ktoré sú jednoduché, povinná výbava a tak ďalej. Na technickú kontrolu nemusia chodiť vozidlá kategórie O1, čo sú prípojné vozidlá do 750 kg, traktore, vlečky, ktoré sú tiež do tejto hmotnosti, nemusia chodiť malé skútre L1 do 50 cm kubických L2 a na emisnú kontrolu nemusia chodiť elektromobily a všetky prípojné vozidlá. Čo mám robiť? Taká na stanovisku kontroly svetiel. Ako sa to volá? Regloskop. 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 Áno. A jak vy, kde to má mať? Ešte si ho musíš najskôr nastaviť. Aha. Tu nám máš také zrkadlo. Skúsi nájsť nejakú rovinu s autom, či je to v rovine. Poď si skontrolovať, koľko je výrobcom stanovený predpis. Hej, tu nám máš symbol. Kolega nám sadne do auta, aby bolo vozidlo zaťažené. Dobre. Jak viem, kde to má mať správne? Tak je to v tom rozhraní, alebo má, nie? Má to byť v tých medzi tými čiarkami, hej? Áno. Tak potom máš, asi hej. Tam máš v podstate krížik, od toho krížiku by mal nastať lom svetla. Nastáva od toho krížika? Áno. Tak. Pozri, druhé svetlo. Dosť často sa stáva, že auta chodia, majú prelepené tretie brzdové svetlo fólie. Toto svietilo? Toto svietilo. Toto je dobré, ale pod brzdovou fóliou, keby bolo, tak to není správne. Jasné. Všetky štyri. Teraz si zober technický preukaz. Kontroluj pneumatiky podľa technického preukazu, či všetko sedí. 5 je... Nie. To nie je 175 70 R14. Áno. 185 60 R15. Čiže môžem mať túto zapísané. 180 60 R15 84T. Áno, váhový rýchlostný index. To sedí. Treba skontrolovať povinnú výbavu. Trošku máme hotel. Toto je v poriadku, keď príde takto vozidlo? No, zamakáme si. Čiže všetko von? Všetko von, potrebujeme skontrolovať výbavu, skontrolovať rezervu. A počkať, ale tu sú... Hlavové opierky, áno. Musia byť namontované, hej. Či toto je problém? Toto je na 60 dní iba. Keď chýba vo vozidle, není namontovaná, je to bezpečnostný prvok ochrana krčnej chrbtice. Či teraz, keď to mala takto v kufri a prišla na technickú kontrolu... Má to v kufri, založíme, je to v poriadku. Rezerva tu je. Napúkaná dostatočne. Vyzerá, že hej. Rozmer ten, čo má byť na vozidle. Áno. Zdvihák, kľúč na kolesa tam vidím. Áno. No. Ťažné lano. Ťažné lano. Vyber. Trojuholník ešte zabalený. Trojuholník má schvaľovaciu značku. Tu 27. Toto je schvaľovacia značka ministerstva dopravy Slovenskej republiky. Čiže je schválený.
Je pravda, že lekárnička už nemusí byť podľa dátumu spotreby? Áno, už to zrušili. Pokiaľ je zabalená, tak to vo folii, nebola otvorená, tak je v poriadku. Musí byť vo folii. Keby bola otvorená, tak musím skontrolovať, či sa v nej nachádza všetko, čo sa v nej nachádzať má. OK, dobre. Čiže toto máme. Reflečná vesta v dosahu vodiča. Má, pod sedadlom. Treba skontrolovať bezpečnostné pásy. Slnečná clona musí držať v polohe. Drží, poškodená nie je. Spätné zrkadielko sa dá nastavovať. Aj toto funguje. Funkčnosť okien, kľúček otvára sa s mechanizmom. Zavriem ťa, skús otvoriť. Funguje. Na tomto vozidle sú zapísané v technickom preukaze, že sú tonované sklá. Hej. Sú zapísané, je to v poriadku. Chodia vozidlá, ktoré majú fóliu, na nich je skvalovacia značka. Musíš mať takú kartičku. Kartička, ktorú my fotíme, ktorú vyžaduje policajti pri cestnej kontrole. Jasne. Čiže keď sme pri motore v rámci brzdovej sústavy, sa na vozidlách starších ako 10 rokov meria bod varu brzdovej kapacity. Toto je 8 rokov, čiže ešte netreba. Toto sa ešte nemusí. No, čiže kolesa sa skontrolovalo, áno. Svetla máme skontrolované, okna máme skontrolované, výbavu máme skontrolované. Môžeme ísť na brzdy. Pokiaľ by človek chcel byť technikom technickej emisnej kontroly, musí spĺňať buď odbornú spôsobilosť o vozidlách, ktorú spraví s skúškami, to je krok jedna, alebo musí mať ukončené vzdelanie, ktoré je v zákone definované, a potom následne ísť na školenie technika technickej kontroly a následne na technika emisnej kontroly a z toho spraviť skúšky, štátne skúšky. Toto máme čo? To je OBD diagnostika, ktorou vyťahujeme záznamy z vozidla. Jasné. Od 2012. roku výroby vozidla podliehajú, musia sa sťahovať závady z vozidel. Teraz ideme ešte čo kontrolovať. Nekontrolovali sme sklá. Nekontrolovali sme čo poškodenia skiel. Jasné. Ano. Nekontrolovali sme ostrekovače. Sadaj do auta. Pepo, stierače stírají. Stírají. Klaxon trouby. Trouby. To slyšíte, ne? To nemusíte hlásiť. Nejaké poškodenia na okne vidíš? Poškodenia na okne. Ani vizuálne. To si musíš dať na nohu, to je pedometer. Tým sa meria... Na moju nohu? Áno, na pravú nohu si to daj. Tým sa meria sila, ktorou stúpaš na brzdový pedál. Zeleným tlačítkom ľavým, pravý valec. Musíš to namieriť na monitor. Teraz sa nám valce pustili. Áno. Hej, čiže... Volám nám držať? Musíš sa držať rovno, sme na diamu, aby sme nepadli do jamy. Jasné, dobre. Ručná brzda je zaťahnutá. Na brzde zatiaľ nestojíš. Nie. Môžeš pomaly stláčať brzdu. Stlážaj. Ešte, ešte. Dobre, dosť. Teraz zajď naspäť, ako si bol. No, som... Pustil som. Nie, stláčaj pomaly. Tým jednému kilonewtonu. Dobre, drž takto takú hodnotu. Teraz musíme zmerať ovalitu, hej, to je kolísanie brznej sily, respektíve ako brzná sila kolísa na každom kolese. Hej. Máme na ľavom prednom kolese... Čo to robí teraz? Hore v ľavom máme 20, v pravom máme 17. Hraničná hodnota je 20, čiže momentálne tu máme v poriadku. A teraz ideme pomaly do bloku, čiže pomaly stúpaj na pedál brzdový. Môžeme ísť maximálne do 490 N sily na pedál, to je ten stredný budík dole, tam číselko. Nekľuď moc vám to. Dobre, dosť. Máme blok. Ešte, poď. Ešte. Dobre. Zapínam. A teraz? Zapínam ti. A zase brzdím prednou? To je pedál, ktorý brzdí celé auto, nie len prednú. Počkaj, táto brzda brzdí aj zadné kolesa? Áno. OK, to som nevedel. Hej, 13 a 15. Ľavé koleso 13, pravé koleso 15. Takže vyhovuje. Dobre. A môžeš ísť pomaly do bloku. Tak, poď, poď. No už si veľa. Lebo to číslo nad tým ZN, to je zadná náprava, môžeš mať u tejto kategórie vozidla najviac 490. Ideme merať ručnú brzdu. Pomaly ťahaj hore. Plynule ťahaj. Ešte? Viac už nejde. Tak, došlo do bloku, to je to najlepšie možné. Teraz ideme pozrieť kontrolu riadenia. Či sú nejak, či nie sú vôle na riadení, áno. Či zavesenie. A to jak ja kontrolujem? No, vytočiť doprava. Doprava. Hej, musíš pozerať tyče riadenia, či nemajú nejaké vôle. Kontroluješ samozrejme manžety, či nie sú prasknuté, či vazelínu nevytlačaj. Ideme pozrieť vôľu na ramenách, na uloženiach. Hej, máme na to takéto posuvné platne. Toto je čo? Bežné u auta. Zatiaľ je to v poriadku, zatiaľ bol výfuk tesný, skúšal si ho pri emisnej kontrole, áno, ale áno. Je to otázka času, kedy sa to prederaví. Dobre,
No, čiže poď si skúšať zase. Daj. Horné je ľavé. A. Hej, čiže pozeráš sem. Hej, vôľa je minimálna, rozbité to nebude, tým pádom je si len v poriadku. Toto je takto v poriadku, hej? Áno. Hýbe, ešte pozeraj pružiny. Keď tak si pozrie aj dole do uloženia, či nie je náhodou vylomené z nej, či nie je prasknutá. No. No, tak vizuálna kontrola podvozku je asi za nami. Tak, je tu nejaká mierna hrdza, ale je to na spôsobil stále, hej? Áno. Je to len v podstate povrchová, áno? Jasne. Auto okolo teba prešlo, alebo ty by si ho ako hodnotil? Ako spôsobilé, dočasne spôsobilé, alebo nespôsobilé? Ja si myslím, 3 stupne, áno? Ja si myslím, že toto vozidlo je spôsobilé, lebo tak netečie nič z neho, nie je hrdzavé, brzdy fungujú. A svetlá svietia. Povinná výbava bola v poriadku. Okná fungujú. A ja si myslím, že toto vozidlo je bezpečné, aby jazdilo po slovenských cestách. Súhlasím s tvojim rozhodnutím. Ak by som mal dnes zhodnotiť prácu malého Miša ako technika technickej emisnej kontroly, tak to zvládol na výbornú. Máme za sebou ďalší diel Jeden deň ako. Dnes ako pracovník technickej emisnej kontroly. Všetkým nám by malo záležať na emisiách, pretože to nie je len číslo, ale šetríme tým životné prostredie. Pravidelnou kontrolou technického stavu vozidla prispievame k bezpečnosti na cestách a ochrane nás všetkých a našeho zdravia. Ďakujem, že ste to pozerali. Majte sa krásne. Čauko. Tak, jo. Ale pomalu. Musíš to. Točíš a zaháš. Daj. Pomalinko. Yeah.